Dúbravskí seniori od 70 rokov vyššie, narodení v mesiacoch máj, jún, júl a august, sa stretli na posedení s jubilantmi vo veľkej sále Domu kultúry, ktoré pripravuje oddelenie sociálnych vecí a zdravotníctva na miestnom úrade. Posedenia sa zúčastnilo 103 seniorov, 5 z nich malo 90 a viac rokov. Stretnutie uviedla vedúca oddelenia sociálnych vecí Nadežda Lišková a jubilantov privítal zástupca starostu Ľuboš Krajčír. Posedenia s jubilantmi sa zúčastnili aj poslanci miestneho zastupiteľstva Branislav Semančík a Marián Takáč. Chcela by som vám zaželať predovšetkým pevné zdravie, pretože to je v živote človeka asi najdôležitejšie. Veľa krásnych chvíľ, radosti a spokojnosti. Lebo ako hovorí klasik, herec Marián Labuda, keď je človek zdravý, tak ešte nemôže byť starý. Na veku preto nezáleží. Dôležité je zdravie a láska a to vám zo srdca želáme. Hlavným programom posedenia bolo vystúpenie detského folklórneho súboru Klnka. Pre mestskú časť znamenajú seniori veľmi veľa. Uvedomujeme si, že sú veľmi dôležitá súčasť Dúbravky. Sú to nielen starí rodičia našich Dúbravčanov. Celý život venovali tejto Dúbravke, žili tu, tak si myslím, že aj my ako mestská časť Dúbravka by sme im mali dať patričnú nejakú odozvu. Takýchto stretnutí, jubilantov a podobné akcie budeme pripravať stále viac a viac s tým, že myslíme na to aj v rozpočte. V mestskej časti je oddelenie sociálne, kde seniori majú otvorené dvere kedykoľvek, ak majú nejakú potrebu alebo nejakú požiadavku, môžu sa obrátiť. Sú tam pracovníci vyškolení, ktorí teda sú pripravení na návštevu seniorov našich. S tým, že máme tu ďalej aj denné centra, kde sú všetci seniori vítaní. Milé dámy, zaujímalo by ma, ako ste sa tu dnes cítili. No, ďakujem pekne, bolo to príjemné. A váš pocit dnešný? Najlepší, aký môže byť, tak keď sú aj hody a táto klnka, keď vystupuje, tak keby som aj nemala čas, tak by som to odložila všetko a išla by som sa pozrieť, sú strašne pekný. Do klnky mi chodila vnúčka 3 roky, takže to je senzačný súbor. Je to veľmi práve pre tie malinké deti, ktoré tam začínajú, tak je to vynikajúce, že to tu máme vôbec v Dúbravke.